Trojdňový skialpinistický pretek pripravujú organizátori celý rok. Ich nepísaným pravidlom je pripravovať športové podujatie na najvyššej profesionálnej úrovni, o čom svedčia opäť kvalitne pripravené trate. Tie preverili nielen technickú zručnosť pretekárov, ale aj ich lyžiarske schopnosti. Podľa slov organizátorov sa to snažia robiť kvalitne a bezpečne, aby každý pretekár odchádzal domov poriadne unavený, ale s úsmevom na tvári. Celkovo na toto podujatie, či je to už sú to horskí záchranári, zabezpečenie tratí, IT pracovníci a rôzni ľudia, čo sú po týchto tratiach, je ich cez 120 ľudí. Na štart sa postavilo 98 dvojíc z 9 európskych krajín. Celkovo to sa zúčastnilo 10 národností, medzi nimi dajme tomu Nóri, Španieli, Rumúni, Bulhári, Rakúšáci, Švajčiari a tradične Poliaci a Češi. Tak Boki to je pretek, ktorý nemá v strednej Európe obdobu, vlastne je to 3 dni, ktoré sú sa konajú v krásnom prostredí západných Tatier a ja osobne sa veľmi teším na tieto preteky. A ešte keď vidie také počasie ako tento rok, tak myslím, že každý musí byť spokojný. Prvá etapa bola taká ťažká, ako pre mňa osobne, lebo sa mi šlo veľmi zle. Druhá už bola taká zase lepšia však. Hej. No. Ale počko vyšlo. Hej. A tretie to sme už nejak tak zotrvačnosťou. A dneska, že už taká zotrvačnosť, ale ako ťažké nohy už boli dosť. No. Hej, všetko, aj vyžovačky, aj nahor. Už to bolo utrpenie riadne. Počas troch súťažných dní prešli pretekári niekoľkokrát cez hlavný hrebeň západných Tatier. Vo dvojiciach prekonávali ťažké výstupy s mačkami a čakanom, liezli a lyžovali strmé žľaby. Museli pritom zdolávať tri doliny v celkovej dĺžke 52 km a s prevýšením 6200 metrov. Prvá etapa so štartom v ústi Žiarskej doliny viedla smerom cez Baníkovský kotol, hrubú kopu s cieľom na terase. V druhej etape začali súťažiaci v ústi Bobroveckej doliny, neskôr prešli cez Sivý vrch, ostrú, malú kopu, až došli do cieľa na chate pod Náružím. Posledná etapa odštartovala pri Medvedej štôlni s výstupom na Smrek, pokračovala cez Žiarske sedlo, výstupom na Plačlivé, Prostredný, Smutné sedlo, Tri kopy, s finálovým cieľom opäť na terase. Prvý deň nás prekvapilo počasie. Malo sa ísť na Oravskú stranu do Zelenej doliny. Len lavínová situácia nám to nedovolila, keďže boli nebezpečné svahy, ktoré sú z Baníkova a z Baníkovskej ihly. Najťažšie úseky tento rok stratí bol to hrebeň troch kôp. Je to prvá, druhá, tretia kopa až po hrubú kopu. Toto miesto je zabezpečené reťazami a lanami, takže aj tí skialpinisti musia zvládať vlastne na tomto úseku také ľahšie vlastne lezenie. Prvenstvo si v absolútnom poradí zaslúžene vybojovala československá dvojica Jakub Šiarnik a Dominik Sádlo. Striebornú priečku obsadili Rakúšania Tomáš Wallner a Markus Stok. Tretí skončil slovenský tím Lukáš Trizna a Juraj Laštík. Počasie je mega. Lyžovačky ťažké, hej. Takže super. Podstatne lepšie, aj tá teplota bola chladnejšie, tak to mi vyhovovalo. Včera bol moc teplota. A tu viacerí mali problémy. Sa mi zdá, že aj ten váš náskok, teda náskok, ktorý oproti vám sa oveľa znižil teraz, nie? Neviem, aký malý čas, ale tak hádam, hej, no. Ešte nechaj druhým, ja nechcem. Tak oni si to kontrolujú, oni majú dobrý náskok. Zajtra hlavne zdravý dôjs, už si to. A paráda. Dneska krásna etapa, všetko bolo, nádherné cyky, saky, lyžovačky, krásne, Siri pekne na mačkách, všetko bolo, chlapci, nádhera. And the downhill was a little bit icy, but the downhill was a little bit uphill. Yeah, the last one. Yeah, that was very nice. And the view was stunning. And for me, the best downhill was paradise. Obľúbený pretek bokami západných Tatier nebol ani tento rok iba o nadľudských výkonoch, ale najmä o priateľstvách, pokore a láske k horám a športu. Organizátorom ďakujeme za krásne 3 dni. Prvýkrát som šla boky a mám pocit, že som si musela počkať na takto výnimočné boky, keďže všetky 3 dni bolo krásne počasie. Trati úžasne urobené, kontroly, zjazdy krásne. Ja môžem súhlasiť so svojou partnerkou, pretože roky chodím na boky a viem to už porovnať a tohoročné boky boli famózne, excelentné. A takisto mal som vynikajúceho partiáka, ktorý šlapal ako dobre naolejovaný stroj.
Takže do budúceho roku, ak sa nič nezomele, nič nestane, tak pozývam ju znovu do partie so mnou. Ďakujem všetkým organizátorom, famózny pretek, famózni ľudia. Viva Bokami! There is a great place, great race, incredible surroundings, and of course, great atmosphere. It's like one of great races from West Europe. And keep going. It's sure we are coming again with more and more teams. Romania will be here next year. So we've come over from the UK. This is the second year that we've come to Bokami. We didn't finish day two last time, unfortunately. We did finish day two this time, but my partners had bad chest. But it's an amazing race, really amazing race. I'm looking forward to coming back again. And maybe bring some more British people with me. So it's quite an international race now. We really thank for the organization because we had a lot of fun. This is a beautiful race. And it's our first time for Ivan and me. We come from Spain, me and Dani, and Ivan comes from Bulgaria. And I am surprised how nice the people are. From my side, I want to say thank you for the beautiful track, for the nice organization, and you'll come here next year and every next year. Well, for me, this is the second time I am here. First time I was in 2016. I'm also from Spain, I live in Poland, so close from here, and I really enjoy the track, the people, how you organize the course, the safety is important for you, this is something to highlight, so I would recommend the people to come for Bokami and enjoy of this experience. Definitely, absolutely. It's really beautiful, yeah? Yeah, over the ridge there. Yeah, stunning. It was really ski mountaineering, not the running at the slope. Yeah. And the downhills were technical also. Yeah. Different kind of snow. Yeah, really. And this area, wow. It's perfect. Yeah, for this condition. And we are happy, we accomplished. Yeah. Okay. Very happy. A very nice day. Yeah. And the weather. Yeah. It was the best weather I've ever had at the competition. Super nice.